Takže čau, ja som Lavik a dneska vítam pri mojom novom videu. Dneska to je video z Eurotracku, ako vidíte. A v dnešnom dieli si založíme novú sériu, aj nový profil, ako vidíte. Prvú sériu som ukončil, pretože prišla mi taká proste nudná. A tieto videá budú nezostrihané maximálne, keby náhodou dačo som potrebovalo vystrihnúť. Vystrihnem, ale tieto videá budú úplne nezostrihané, ako vidíte. Čiže môžem sa vrhnúť do toho. Dáme si obrázok. Neviem. Toto. Napríklad. Preferovaný. Ja mám rád veľmi Volvo aj Scaniu. Toto Scania zostala ešte z prvého updateu. Oh, nový DAF. Ten starý DAF sa mi tiež celkom páči. Tak, čo by sme si dali? Asi, mne sa ten DAF páči strašne, aj ten DAF by som chcel mať. Ale keď si ho vybereme, tak nám rovno aj blinkne, a že si ho môžeme kúpiť. No, že nebudeme musieť objavovať dealership. Pretože najbližší dealership sa myslí, že to je v Poľsku, alebo v Rakúsku. Alebo až v Nemecku, tak, tak. A Scania je v Milánu, sa mi zdá, tam v pohode. Iveco je vo Viedni. Maň je v Prahe, určite. Potom Mercedes je v Bratislave. Renault je v Prahe. Maň je v Brne asi, najskôr, alebo naopak. A Volvo je v Grázi. Čiže Volvo nie. Určite Volvo, keď tak by sme si kúpili. Ale ja by som asi vybral ten DAF. Ten neviem presne kde je. Dáme logo spoločnosti, napríklad tento ohník. Takže som späť. Ideme si dať meno svojej spoločnosti, dáme dáme, že Trucks Delivery Corporati. OK. Trucks Delivery dáme. A pomočku medzi to. Jazyk slovenčina, mapový modul Európa, neviem, čo ty myslia. A použiť službu Steam Cloud, určite. Čiže mám všetko vybrať, to môžeme vytvoriť účet. Alebo profil skôr. Neviem prečo. Áno, je to aj synaček, keď ho poznáte. Takisto, veľmi som nepozdala tá klavesnica, ale riadenie myškou. Nemám žiadny ovládač, keby som mal G27, ako tu je na obrázku, bolo by to super. Ale nemám, čiže použijeme riadenie myškou. Jednoduchú automatiku. Toto si potom prenastavím. Dokončiť sprievodcu. Napríklad ten loaning. Asi nech vystrihnem. OK, čiže vybereme si mesto. Určite si vyberem nie Banskú Bystricu, nie Bratislavu, ale Košice, pretože som k ním najbližšie. Alebo neviem. Vyberem si Košice, hotovo. Netreba mi tutoriál vôbec. Túto hru som niekoľkokrát hral. A mojím cieľom tejto hry je objaviť kompletne celú mapu, čiže 100%. Každú jednu uličku, každú cestičku a what the fuck. OK, toto neviem čo je. Asi bugnutá fotka. World of Trucks. OK, sme dobré. A prečo mám takú kvalitu? Takže, už sme v hre. Troška som si to ponastavoval. Svoje obľúbené nastavenia.
Teraz zistím, že tu sa ísť nemá a skoro to napáram do druhého. Poškodenie na vesu zatiaľ nemám, čiže je to dobré. Nemám tu rotujúcu kameru nastavenú, čiže... Troška pojem dozadu. Máme sa hrať na istotu. Stále dávam. No, nebudem preskakovať, ja to viem mi dobre naparkovať. Čiže... Ne. Ok, super. Čiže máme prvú zakázku urobenú už. A na to zarobíme asi koľko? 361, to je strašne veľa, to si kúpim. Dva Big Macy v McDonalde. Toto tu je čo? To je... Rusko? OK. Toto je vaše sídlo. Je to veľmi jednoduchá garáž, nie je to najlepšie, ano, na začiatok to stačí. Bohužiaľ, ešte nemáte žiadny ťahač, blablabla, veľa šťastia. OK, ideme nejaké zakázky. Toto video bolo veľmi dlhé, tak som sa rozhodol ho rozdeliť na dva časti. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a sledujte ma aj naďalej. Takže, čau.